Dobré ráno, drahí priatelia. Začíname náš deň s ranou modlitbou. Ruky cez stranu alebo cez strany zdvíhame k nebu nahor a urobíme hlboký nádych a výdych. Ešte raz urobíme nádych, naberáme si energiu z priestoru a výdych. Nádych, naplňame každú bunku tela pránou a výdych. Koncentrujeme svoju pozornosť do nášho duchovného srdca a prednášame slova modlitby. S láskou v mojom srdci prijímam jediného Boha, Stvoriteľa všetkých svetov, zdroj večného života. Bože, milujem ťa. Ďakujem ti za život, ktorým nás obdarúvaš. Za šťastie žiť v tomto svete. Za všetky dary. Nebeské aj pozemské, duchovné aj materiálne. Ty žiješ v mojom srdci a v srdci každej živej bytosti. Sme s tebou jeden celok. Žehnám s láskou všetky bytosti žijúce v tebe. Prajem všetkým šťastie a dobro. Nech na našej matičke Zemi, v našich životoch i v našich srdciach vládne mier, láska, radosť, šťastie, blahobyt, cnosť a hojnosť. Nech sa tak stane. Ešte raz urobíme nádych. S láskou vo svojom srdci prijímam seba ako časticu Boha. Ako vtelenie Božieho ducha na zemi. Teraz každý vo svojej mysli vyslovte svoje meno. Milujem ťa. Ďakujem ti. Želám ti šťastie a dobro. S láskou ťa požehnávam. Buď zdravý, žij dlho a šťastne v tomto svete. V láske, harmónii a v súlade so sebou samým a s celým svetom. Nech je tvoja životná cesta pravdivá, požehnaná, svetlá, radostná, na slávu najvyššieho rodu, na slávu bohov a predkov, v mene víťazstva svetla, pravdy, lásky, šťastia a radosti na zemi. Nech sa tak stane. Ešte raz nádych. S láskou v mojom srdci prijímam celú moju rodinu a celý môj rod. Milujem vás. Ďakujem vám. Prajem vám šťastie a dobro. S láskou vás žehnám. Nech môj rod prekvitá vo všetkých časoch na Božiu slávu pre vyššie blaho všetkých živých bytostí. Nech sa tak stane. Ešte raz nádych. S láskou vo svojom srdci prijímam všetkých ľudí tejto zeme.
Milujem vás. Ďakujem vám. Želám vám šťastie a dobro. Požehnávam vás s láskou. Nech sú šťastní všetci ľudia zeme. Nech je každý človek na svojom mieste a vyjadruje tak v celistvosti spoločnú harmóniu. Nech naše myšlienky, priania, skutky slúžia pre blaho celého sveta. Nech sa tak stane. S láskou vo svojom srdci prijímam všetky živé bytosti v celom svete. Vedomé aj nevedomé, ľúbim vás. Ďakujem vám. Želám vám šťastie a dobro a požehnávam vás s láskou. Nech sú šťastné všetky živé bytosti vo všetkých svetoch. Nech sa všetkým dostane požehnanie. Teraz zaspievame 3-krát mantru Om. Nádych. Nad zemou vychádza slnko. Svet sa svetlom rozžiaruje. Moja duša po milosti túži, k Bohu sa upína. Nech Božia múdrosť, nech Božia láska, nech Božia vôľa prejavuje sa skrze mňa dnes a navždy. Sláva slnku, sláva rodu, sláva Bohu. Sláva, sláva, sláva. Hurá! Taká hurá do nového dňa so zvedavosťou, čo nám dneska donesie.